Ahojte, blížia sa Vianoce a my si úplne rýchlo a jednoducho nakreslíme takúto zimnú malbu na fľašu. Zatvorenú plnú alebo prázdnu fľašu, dáme si s nej dole etiketu a začneme jednoducho malovať. A to tak, že nebudeme potrebovať ani štetec. Môžeme si natrhať z takejto obyčajnej húbky kusočky na malovanie. Vytlačíme si temperové farby. No a začneme malovať. Fľašu necháme vyschnúť a potom si dotvoríme túto malbu ešte kontúrkami na sklo. Okienka nemusíte malovať nejakou žltou temperkou alebo zložito, takže len takýmto obyčajným nanechty pilníkom si môžete vyškrabať okienka.
Môžete použiť konturovacie farby, tieto, ktoré sú na sklo, ale pokiaľ nemáte čas ich niekde zoháňať, tak môžete použiť aj obyčajné windowsky, čo používajú deti na kreslenie. A síce sú trošičku hrubšie, ale urobia vám veľmi peknú službu. Ja som použila aj zlatú a budem používať aj bielu, ktorá bude na sneh. Ale môžete si použiť aj zlatú, že spravíte hviezdičky a mesiačík, alebo použijete bielu na sneh. No a keď nám fľaša vyschne, tak ju nalakujeme čirým lakom.